Volám sa Klára Holicová a nachádzame sa v centre Banskej Bystrice, kde mám pre vás na predaj moderný mezonét s výhľadom na Mestský hrad. Má takmer 97 m2 a hneď pri vstupe vás prekvapí veľký otvorený priestor s dominantnou kuchynskou linkou so zabudovanými spotrebičmi. Pozostáva zo vstupnej chodby, obývačky s kuchyňou, detskej izby, podkrovnej izby, samostatného WC a kúpeľne s váňou. Pôvodné podkrovie bolo prerobené na obytné v roku 2020, vrátane čoho sa kompletne zrekonštruovala aj spodná časť mezonetu. Kúrenie je podlahové elektrické s termostatmi v každej izbe, vrátane WC a kúpeľne. Ohrev vody zabezpečuje elektrický bojler s 80-litrovým zásobníkom vody. Odlučnené steny spoločne s vedľajším mezonetom vám poskytnú súkromie, a to na oboch podlažiach. Keďže sa nachádzame v centre mesta, je tu kompletná občianska vybavenosť. Nedaleko sa nachádza park pod pamätníkom SMP, kde si prídu na svoje rodiny s deťmi alebo športovci. Parkovanie je možné vo dvore, kde sa okrem iného nachádza aj detské ihrisko. Ak sa vám tento mezonet páčil, neváhajte ma kontaktovať a ja sa teším na obhliadku s vami.